Takže nazdar zavrace, vítam vás u 33. vlogu. Konkrétne vlogu, kedy jezdím s Mazlíkem, ktorého ste mohli vidieť v zálogu. Neviem, či presné číslo, ale v ten zálogu som ho prevážal z Šaštína na družstvo. No a dneska mám Mazlíka na to, aby vystal kolegovi balíky, čiže takto mu instaloval po dva, tak ak môžete učiť vidieť, že sú pekne dva na sebe, lebo kolega dole nakládá balíky a ja mu ich takto chystám, aby on len proste dojel, drapil dva balíky, naložil a hotovo a jede dále. Máme ich pekne takto nachystám, dva na sebia. A on si už len tí dva balíky zeberia a naloží ich na vlak. No, co sa týka ináč celkovo roboty na družstve, odtedy to sem sa vrátil, som na družstve 4 mesíce a povnímam, že je to furt lepšímu. Protože aj co sa týka práce, v začátku som kosil s rovňákem, alebo robil som rôzne také parake slabší roboty. Ale už druhý mesiac robím s nakladačem, konkrétne s týmto Mazlíkem, je to GCB Load All, alebo Load All 527-55. Je to, jak som už říkal, nakladač, s kedy som ja kedysi točil záhlob. Tým, že kedysi, keď som točil záhlob, tak to rameno nebolo takto stáhnuté, ale bylo o 2 metre vytáhnuté a bylo zavarené. Ale už je to rameno asi tak rok je opravené, takže Mazlík zase funguje, jak má. Počkaj, toto si drapneme. Sa nám lepší dával. Pozadí môžete vidieť kolegu, jak nakládá. S tým, že co sa týka samotného natáčania týchto záhlubu, mám s pánem raditeľem, ktorého týmto zdravím vás, raditeľ. Tak mám s pánem raditeľem dohodu, že môžem si natáčať na poli, ja som to už aj v veľcich videách ríkal, aj na streame, že môžem si natáčať, ale každé video musí prejsť kontrolu, či to vyhovuje alebo nevyhovuje. Takže dúfam, že tento záhod bude pánovi raditeľovi vyhovovať a dovolí mi ho pro vás zverejniť a jestli mi to dovolil, tak už tento záhod dívate. Ono, co sa týka týchto záhlobu, ja bych ich chcel točiť aj ve viacerých pohľadoch. Ale problém je trošku ten, že použijem encoder 265, což je problém, protože 265 encoder je vlastne encoder, ktorý mi zatá mi to aj DaVinci Resolve, ktorý mám, tak nechce mi to tu 265 proste zebrať. Musím to potom konvertovať a teprve to spracovávať. Jediné, co mi 265 zebere, je Movie Maker, ale zase u Movie Makera je problém, že nezvládám 4K, což je další problém, kvůli kterému prostě nemůžem natáčet videa v také kvalitě, jaké bych chcel, a i když mi to kamera dovoluje. Ale je tu jedna věc, která mi dokáže pomoct, a to je ta, že musím si najít, někde na internete se dá najít, že vraj plugin, alebo nějaké rozšíření DaVinci Resolve, kde vlastně vám to zežere aj tu 265. Jako není problém si to, dá se povedať, že dá prekonvertovat cez VLC, ale je to zase
ďalší robota navyše, ktorá mňa časovo obmedzuje v vydání videa. Ono, už len to, že sem tam v robote do večera, tak už to mňa trošku časovo obmedzuje v natáčaní, ale keď ešte mám strihať video, proste, ktoré musím najskôr pôl hodiny konvertovať a potom ho pôl hodiny strihať, tak to je o ničem. Proto ja väčšinu vecí natáčam z túto DJI kameru na prvý šup. Ono teraz týden zpátky byla hasičská akcia na Potranči, na Podlámku. Byl som tam ja kameraman a fotograf. Ešte furt som nemiel čas pracovať video, ale tento víkend sa na to vrhnem, jestli bude voľný ovšem, jestli nebude zase v práci. Protože zálog natáčam v pátek, konkrétne 12. júla. No a nevím, kedy tento zálog vydívate, či ho dívate v týdni nejakého 15. 16. To nevím, záleží od toho, jak rýchlo pán raditeľ posúdi ten zálog, či je vhodný alebo není vhodný a poví mi, či ho môže dať ven alebo nemôže dať ven. Každopádne mám v pláne robiť nejaké špeciálne videá, len skúsim sa porábať nastavenia DJI-ky, či sa mi podarí proste to prepiať na tú starú 264-ku, což by bolo fajn to prepiať na tú starú 264-ku, pretože z tú 265-ku je za tá problém. Jako, áno, keď natočím celé video a dám ho ven bez toho, že by ho musel spracovávať, tak tam problém není. Ale problém nastáva vtedy, keď ja musím to video dať do editora a v tom editori s tým videem pracovať. Protože program DaVinci Resolve nespolupracuje s 265 encoderem. A to je dosť veľký problém. Je to dosť veľký problém, že to nechce zebrať tú 265, pretože keby mu to zebralo, bylo by to fajn a aspoň by tie videá byli v krajší kvalite, pretože encoder 265 je lepší kvalita než encoder 264. 265 už zvláda 4K 120 fps bez problém, kdežto 264 zvláda len 4K 60 snímkov. Takže proto aj tento zálog točím v 4K 60, pretože zálogy stačia 4K 60. Netreba tam nejaké proste vícej snímku za sekundu na co. Netreba tam moc snímku za sekundu, pretože je to obyčajný zálog, ktorý proste potrebujete vidieť v reálnej čase, v reálnej rýchlosti a ne nejaký zrýchlený alebo spomalený. Proste v takej snímkovej frekvencii, v jakej je vlastne realita. Tak to vlastne potrebujete. To znamená, že prakticky natočí to tak, aké by ste sa kúkali na mňa počas tej práce. A to je vlastne tých 60 snímkov za sekundu. Pretože 120 už je hodné na spomalené zábere. A to nepotrebujeme. Mám tam možnosť aj 100 snímku, ale 60 je akurát. No a co sa týka farmingu, ďakujem vám za veľkú podporu, ktorú mi prejavujete pri sériách, ktoré natáčam, aj pri sérii Caitlyn Crops. Sériu Caitlyn Crops určite budem natáčať ďalej, pretože Caitlyn Crops je ukážka toho, že farming 25-ky nie sú novinka, ale je to proste niečo, co už na trhu bylo. A osobne som toho názoru, že či to nebyl nejaký projekt Giant Softwareu, kde si vlastne testovali nové veci do farmingu. Pretože to celkom vypadá, že si na tej hre testovali nové veci do farmingu a potom dodávali do samotného farmingu. No, dobré proces o tomto záhľadu asi aj všetko, pretože co vícej vám povídať
maximálne to, že keď budem niekedy deň skúrej končiť, že by končil tak o 5. o 6. tak si dáme živáček, dáme si živý stream a pokecáme, zahrajeme, podívame si nejaké novinky z oblasti farmingu a zhodnotíme, v čem sa vlastne zase posunul a v čem ne. Pretože keď som začal hrať hru Caitlyn Crops, tak som zistil to, co som už pred chvíľkou povedal. Že proste 25-ky je hotový projekt hry Caitlyn Crops. Ale o tom si už povíme v nejakém inačím videu, ne v tento záhlogu. Každopádne bych tento záhlogu chcel pozdraviť kolegovcu, ktorý točá videa tiež, jak sú Špindia, Špinárek, alebo Tomáš 32 HD, ktorý je taktiež, ktorý tiež natáča pekné videá. Taktiež bych chcel pozdraviť jedno človíčka, ktorý sleduje aj moje videá a chodí pravidelne na každý stream a má zároveň aj peknú tvorbu Jakuba Štiaka Agro. Chcel bych sa tiež pozdraviť, pozdravím ťa. No a každopádne by chcel vás aj poprosiť o to, aby ste hodili odbier ľuďom, ktorí teraz spomenem. A to konkrétne pani Záhorákovej, Barnie Change, aby ste podporili GameStreama a Gaming Relaxa, čo sú chalani, ktorí hrajú aj vláčky. Takže koho zaujímajú vláčky, môžu si podívať vláčky. No a taktiež nezapomeňte hodiť odber ďalším chalanom, jak je napríklad OFKCZ, ktorý natáča videá z cest. Zároveň Západočecha, čože vlastne starý parťák Hedy, ktorý točí taktiež videá z cest. No a taktiež nezabudnite hlavne na našeho člena týmu SVK Drago, náš člen týmu Martine, ktorý streamuje a natáča videá, či už to z farmingu, tak z inačích her. Chalán sa snaží, ide mu to a je pod môjim dohledem, takže cokoľvek potrebuje pomoc, pomôže mu a funguje dál. A taktiež nezapomeňte hodiť odbier aj jednému človíčkovi, ďaká ktorého máte mapu JZD Orava a mapu JRD Sobotište, a to je JZD Orava versus Jani pod 18 roku. Každopádne všetkých vás zdravím a buďte zdraví, mějte sa rádi a nakonec vám ešte ukážem mazlíka aj s balíkama. To je minútka, ktorá ma nezabije. Každopádne vždycky sa zapášem a vždycky si zatahujem ručnú brzdu, pretože ručná brzda je základ, keď zastavíte stroj a nejdete s ním hýbať. Takže tady máte mazlíka krásneho aj s balíkama. A takto to pekne stuhujem jeden na druhý. No a hlavne máme tu toho našeho mazlíčka 527 55 z Keru stuhujem. Je to taký môj mazlík. Interiér má jak obývačku, takú menší, takže to je perfektný stroj. Dobre, o tom ja to bude už naozaj všetko zavrácí, nebudem vás dále natahovať tento záhlogu. Dúfam, že sa vám záhlog ľúbil. Jestli sa vám záhlog ľúbil, tak nezabudni tam pasnúť palec hore. Nezabudni odobírať aj mňa, pretože máme 5020 odbierateľov a verím tomu, že to dotáhneme až na 10 000 do konca roka. Co vy na to, dáme to? Ja verím tomu, že to dáme. Dobre, hodím na to pre všetko. Každopádne dúfam, že zvuk sa vám ľúbil. Zvuk je za pomoci bezdrátového mikrofónu, takéhoto krásneho, ktorý nám robí zvuk taký, aby byl počutelný a lepší. Dobre, hodím na to pre všetko. Zdravím vás a paraditeľ. Dúfam, že ty mi toto schválite. Majte sa všetci. Dovidenia. Čus.